Je tu ďalší diel série Španielsky s Yetim. Som v kapitole Cestovanie. Môj telefón. Mi fone. No, to som pekne doblbol. Mám to preložiť zo španielčiny do angličtiny. V mojom prípade aj do slovenčiny. Takže mi telefono znamená môj telefón. Po anglicky my phone. Žiadne mi fone. Pas. To je el pasaporte. El pasaporte. Una maleta. Nejaký kufor. Una maleta. Potrebujem taxík, prosím. Necesito un taxi, por favor. Por favor. Prosím. Please. Môj pas. Mi pasaporte. Nejaký taxík, un taxi. Perfektne.